Takže čaute, ja vás vítam pri ďalšom videjku na tomto kanáli. Dneska to bude ďalšie kúzlo, respektíve druhé kúzlo. A takže začnem s tým, že divák si zamieša karty, keby tu samozrejme bol. A zamiešam ich aj ja. A vyberie si jednu kartu, hej. Dáme tomu, že si vyberie túto kartu. Ja sa teraz otočím, pozrie sa na ňu. Teraz môže hocikedy povedať stop. Stop. Tak ja to tam rozdelím, tam dám tú kartu a ja to iba prikriem. Teraz tie karty ešte zamiešam a urobím v tých kartách chaos. Dobre, sami vidíme, že tu sú tie karty týmto smerom, tu sú zase naopak, niekde v balíčku. Keď budem mať šťastnú ruku. Áno, presne tu sa nám stane, že sú tvárou v tvár. Tak ja to iba tak prikriem, no a lusknem. A všetky karty sú úplne normálne, úplne všetky. Iba jedna karta tu je otočená. Je to vaša karta? Ak áno, tak dajte like. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a teším sa na vás aj na ďalšiu videjku. Čaute.